Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Dnes sa budeme rozprávať o našom srdci. Až 52% Slovákov zomiera na kardiovaskulárne ochorenia. Je to viac úmrtí, ako spôsobia všetky ostatné ochorenia dohromady. Ak nás teraz pozeráte a počúvate a máte okolo 40 rokov, je veľká pravdepodobnosť, že každý piaty z vás bude v budúcnosti trpieť srdcovým zlyhávaním. A o tom, čo to je, sa budeme dnes rozprávať s pánom primárom Jurajom Dúbravom, ktorý je primárom oddelenia neinvazívnej kardiológie v Národnom ústave srdcovo-cievnych chorôb. Dobrý deň. Trošku vás opravím, nie v Národnom ústave, ale v Univerzitnej nemocnici Bratislava. Univerzitnej nemocnici, dobre, ďakujem pekne. Pán primár, čo sa vlastne deje, keď človeku chronicky zlyháva srdce? Ďakujem pekne za pozvanie. Predovšetkým by som si dovolil uviesť, čo vlastne srdcové zlyhávanie je. Najjednoduchšie sa definuje ako nepomer, disproporcia medzi obehovými nárokmi organizmu a redukovanou pumpovacou, čerpacou kapacitou srdca. To srdce vypudzuje krv do obehu dvoma komorami a tie pracujú v dvoch fázach. Prvá fáza je plniaca, kedy to srdce sa plní krvou z predsiení, zväčšuje svoj objem, a v druhej fáze je vypudzovanie krvi do obehu systémového a plúcneho a komory sa zmenšujú. No a problém môže nastať v oboch fázach. Ak ide o problém s vyprázdňovaním, tak to srdce nepracuje, nesťahuje sa normálne takto, ale pracuje ako handrička, čiže pracuje slabúčko, slabo sa kontrahuje. Na druhej strane, ak je problém v druhej fáze, tak to srdce síce sa kontrahuje veľmi dobre, ale zle sa plní. V úvodzovkách to srdce je tvrdé, tuhé a tá krv stojí v žilách pred srdcom. Vlastne to srdce je pumpa, ako každá iná pumpa, s ktorou prichádzame do styku a po dlhej dobe používania sa môže začať kaziť. Ste to tak povedali, človek môže mať teda to srdce nakoniec príliš meké alebo príliš tvrdé, je to ano. Tak? A bohužiaľ v dnešnej dobe obe situácie môžu vadiť. Keď sa takáto situácia stane, že to srdce sa týmto spôsobom začne kaziť a prestane tú svoju funkciu plniť tak, ako by malo jednu teda z tých základných funkcií, čo človeka môže na to upozorniť? Aké príznaky takíto ľudia majú? Tie príznaky sú viaceré, ale väčšinou vedúci príznak je dýchavica. Ľudia sú zadýchaní, spočiatku pri veľkej telesnej záťaži a postupne tá úroveň záťaže, pri ktorej vzniká dýchavice, sa znižuje. Nakoniec tá záťaž je pri minimálnych fyzických nárokoch, napríklad ustielanie postele, vysávanie. Nakoniec sa pridružuje nočná dýchavica, kedy tí ľudia neuležia horizontálne v posteli, musia mať vysoko pod hlavou, možno musia mať vynútenú polohu v sede alebo v stoji. A nakoniec pri najťažších prípadoch tá dýchavica začne byť kľudová. Druhý symptóm je únava, nevýkonnosť. Tí pacienti strácajú kondíciu, majú dlhý zotavovací čas, netolerujú námahu. Môžu priberať. Varovný symptóm je, ak priberiete viac ako 2 kg za 2 dni. Ďalej sa potom môžu objaviť opuchy, ktoré najskôr sú teda na členkoch, postupne stúpajú vyššie. To asi súvisí s hromadením vody v organizme. Áno, určite. Aj to priberanie. V podstate to srdcové zlyhávanie je retencia, kumulácia tekutín. Nakoniec tie opuchy postupne stúpajú na stehná, na genitál, postupne sú potom aj v dutine brušnej a v pohrudnicových dutinách. A potom sú ešte aj nešpecifické symptómy, ako sypot, kašel, nafukovanie, zlé trávenie. Takže najmä pri tej dýchavici, opuchoch, únave treba spozornieť. Sú to dostatočne varovné signály pre ľudí, aby navštívili lekára, alebo to, dajme tomu, pripisujú niečomu inému? Povedia si, ja som starý už, tak sa zadýcham, keď proste ustielam postiel, proste už nevládzem. Áno, bohužiaľ, v praxi sa často stretávame s tým, že ľudia sa bránia ísť k lekárovi. Na jednej strane sú to pochopiteľné ľudské obavy. Každý z nás sa bojí ísť k lekárovi. V mladšom produktívnom veku ľudia nejdú k lekárovi často preto, lebo boja sa, že prídu o zamestnanie, prídu o príjem alebo postavenie v práci. Je to ochorenie starších ľudí, alebo máte aj pacientov, ktorí sú v tom produktívnom veku, naozaj tých 40-tníkov, čo sme ich strašili, že od 20-30 rokov sa im to môže stať? Máte aj mladších pacientov? Áno, máme aj mladších pacientov, ale v zásade vek je veľmi silný rizikový faktor srdcového zlyhávania. Na ilustráciu, vo všeobecnej populácii srdcové zlyhávanie
má 1 až 2 % celej populácie, pričom vo veku do 55 rokov je to menej ako 1 %, ale naopak vo veku nad 70 rokov je to vyše 10 % ľudí, každý desiatý má srdcové zlyhávanie. A ako ste na začiatku povedali, ten vek naozaj je rozhodujúci. Spomedzi pacientov so srdcovým zlyhávaním 90 % je nad 60 rokov. Ale bohužiaľ, stretávame sa občas aj s 30-tníkmi a veľmi mladými ľuďmi. Tam je dôvodom čo? Oproti tej staršej populácii to môžu byť ťažké vrodené srdcové chyby. Môžu to byť tzv. Kardiomyopatie, zápalové ochorenia srdca, infekčné ochorenia. O tých zápalových ochoreniach možno tí ľudia ani nemusia vedieť. Môže viesť napríklad takáto prekonaná infekcia srdca k tomu, že človeku začne zlyhávať srdce? Jednoznačne áno. Učenie to voláme myokarditída, zápal srdcového svalu, alebo ak ide o zápal na srdcových chlopniach, tzv. Endokarditída, tak tie pri ťažkom priebehu vedú k srdcovému zlyhávaniu. Naopak u tých starších ľudí v geriatrickom veku tie príčiny sa odlišujú. Tam väčšinou ide o tzv. Koronárnu chorobu srdca, dôsledky vysokého krvného tlaku a chlopňové chyby. Keď si v podstate vrátime sa k tým rizikovým faktorom, teda spomenuli sme, že tým najdôležitejším je vek, ale sú asi aj iné rizikové faktory, ktoré si tak my nadobudneme v priebehu toho života, keď sa o to srdce poriadne nestaráme. Ktoré rizikové faktory to sú? V zásade tie štyri najväčšie sú vysoký krvný tlak, fajčenie, cukrovka a vysoké tuky, najmä zlý LDL cholesterol, ale v zásade je známych okolo 300 rôznych rizikových faktorov väčšieho alebo menšieho významu. To je naozaj dosť veľa, ale môžeme aspoň niektoré z nich ovplyvniť? Čo môžeme my preto svoje srdce robiť, aby nám naozaj raz nezačalo chronicky zlyhávať a nezmenilo sa teda buď na handru alebo na kus skaly? Áno. Odpovedal by som v dvoch častiach. Najskôr čo nie a čo áno. Čo nie? Tak samozrejme nefajčiť. Nula cigariet. Vrátane elektrických. Čiže žiadne, že keď si dám 5 denne. Nie, tak neklamme sami seba. Alkohol. Človek v primárnej prevencii by nemal konzumovať viac ako 20 gramov, teda muž, pardon, viac ako 20 gramov čistého alkoholu denne, žena viac ako 10 gramov čistého alkoholu. A to zodpovedá zhruba 2 deci vína, pol litru piva s obsahom 5% alkoholu alebo jednému drinku destilátu. Čiže neprekračovať to ani nárazovo? No práve to nárazové pitie môže byť ešte horšie ako kontinuálne. Ďalej strava. V našich zemepisných šírkach je to taká tá typicky nezdravá strava, ktorá je ďaleko od tej top mediteránskej stravy. Naša maďarská kuchyňa. Nechcel som do toho vnášať národnostnú otázku. Ale sme ňou ovplyvnení. Každopádne máme ťažké mastné. Každopádne vyprážané, fritované, mastné, údené, solené veci. Nie. Mali by sme sa snažiť dopracovať sa k tej mediteránskej strave. Na ilustráciu aspoň raz do týždňa ryby, podľa možnosti morské. Preferovať biele mäsa, kuracie, morčacie, na rozdiel od ťažkého červeného, čierneho mäsa, síry. Hľadať si podľa možností tie, ktoré sú do 40% tuku v sušine. Denne by sme mali skonzumovať aspoň 5 plodov čerstvého ovocia a alebo zeleniny. A čo sa týka soli, nemali by sme si podľa možností, ak to nie je nevyhnutne nutné, vôbec dosolovať stravu. U nás je to tak, málo kto to vie, že v podstate u nás sú mnohé tie potraviny slané už sami o sebe. Dokonca aj také, kde by sme tú sol nečakali. Ako viem, že dá sa s týmto niečo robiť, alebo minimálne teda asi nesoliť si vôbec, keďže sú už veci slané. No, každý z nás si vie predstaviť kávovú lyžičku. Kávová lyžička zarovnaná je zhruba 5 gramov soli. A toto je top, ktorý by teda nikto nemal prekračovať v dennom konzume. Ale do toho si započítajte všetko, čo zjete v chlebe, v pečive, v síroch, v údeninách, vo všetkých polotovaroch. A človek so srdcovým zlyhávaním by nemal skonzumovať viac ako polovičku tej kávovej lyžičky. Takže každý, keď si ju predstaví, tak veľmi ľahko z toho vydedukuje, že naozaj tú polovičku denne za deň veľmi ľahko a rýchlo naplní a preto by nemal dosolovať. Dosolovať vôbec. A sú tam teda nejaké ďalšie veci ešte, ktoré sme nespomenuli? Áno, nespomenuli sme napríklad sedavý štýl života.
ktorý bohužiaľ je epidemický, je veľmi negatívny a v spoločnosti. A začína už v mladom veku. Bohužiaľ áno, lebo kedysi mamičky večer volali svoje deti z dvora, aby už prestali hrať ten futbal a dnes ich na ten futbal nejako nevedia vyhnať von. Takže taká veľmi jednoduchá pomôcka. V primárnej prevencii by sme mali denne urobiť aspoň 7000 krokov, čo je zhruba 5 kilometrov. Čiže ľudia sa snažia urobiť tých 10, čiže stačí aj tých 7. Je to, keď to je minimum, pracuje... alebo ekvivalent inej záťaže, napríklad aspoň 2-3 krát do týždňa aerobnú záťaž vytrvalostného charakteru v trvaní aspoň 30 minút. Aspoň 30 minút. Čo sa týka toho, to sme si už povedali, všetko sme si zakázali teraz, že čo by sme nemali. Poďme si teda povedať, čo by sme mali. Čo by sme mali pre to srdce robiť, aby nám nezačalo chronicky zlyhávať v budúcnosti, alebo teda nie predčasne minimálne. Áno. Je to otázka tzv. Primárnej a sekundárnej prevencie. Primárna prevencia, to je súbor opatrení, ako zabrániť niečomu, vzniku nejakého ochorenia. To znamená, musíme účinne vyhľadávať všetky rizikové faktory, ktoré k tomu srdcovému zlyhávaniu vedú, minimálne prostredníctvom preventívnych prehliadok tie 4 hlavné rizikové faktory: vysoký tlak, cukrovka, cholesterol, fajčenie. A potom bohužiaľ nastupuje sekundárna prevencia, to je súbor opatrení, keď už to srdcové zlyhávanie máme. Čo robiť, aby jednak človek nezomrel na srdcovo-cievnú úmrtnosť alebo na nejakú inú príčinu smrti? A čo robiť, aby kvalita jeho života bola uspokojivá? Čo sa týka farmakoterapie, ja som veľmi hrdý, že kardiológia je odbor, ktorý pravdepodobne zo všetkých odborov najviac stojí na vedecky postavených odporúčaniach veľkých mienkotvorných spoločností európskych a amerických. A prakticky pre každú diagnózu, pre každý jeden parciálny krok máme odporúčanie, čo máte urobiť a čo nemáte urobiť. A je to v podstate taká kuchárka založená na výsledkoch veľkých medzinárodných klinických štúdií. Čiže ak už niekto má to srdcové zlyhávanie, tak dostáva v súčasnosti 3 veľké liekové skupiny liekov, z každej teda po jednom. Sú to tzv. inhibitory angiotenzín konvertujúceho enzymu, alebo alternatívne tzv. Antagonisty receptora pre angiotenzín 2 a inhibitory neprilizinu. Ja sa ospravedlňujem, ak je to teda príliš nezrozumiteľné. Nie, to je úplne v poriadku, ale skrátka. Ale myslím si, že už na základe odporúčaní... Takéto neskôr nebude. Ešte by som to teda dokončil. Druhá skupina sú beta-blokátory, tretie sú tzv. Antagonisty mineralkortikovidých receptorov. A mám jednu veľmi dobrú správu, že od leta tohto roku sa zlepší prognóza slovenských pacientov tým, že sa dostane do rutinnej praxe štvrtá zásadná skupina liekov, takzvané SGLT2 inhibitory. To sú lieky, ktoré v štúdiách dokázali po pridaní k tým predchádzajúcim veľkým skupinám liekov redukovať srdcovo-cievnú úmrtnosť a hospitalizácie na srdcové zlyhávanie o 20%. Tak to je naozaj Čiže skvelé. Toto je taký základ, čo pacienti dostávajú, ale oni dostávajú ešte mnoho iných liekov. Takmer každý, skoro 90%, musí mať lieky na odvodnenie, tzv. Diuretika, močopudné látky, ktoré vás zbavia opuchov a dýchavice, ale nemajú nejaký vplyv na prognozu. Čiže tým by sme mali zhruba tú farmakoterapiu, ale to ešte stále nekončíme, lebo v kardiológii je množstvo intervenčných výkonov, ktoré sú niekedy potrebné. A tí pacienti často potrebujú špeciálne kardiostimulátory, či už defibrilátory, to sú strojčeky na to, keby ste, nedaj Bože, dostali život ohrozujúcu poruchu srdcového rytmu, tak elektrickým výbojom sú schopné ju zrušiť. Alebo sú to kardiostimulátory na tzv. Resynchronizačnú liečbu. A v niektorých prípadoch je potrebné urobiť invazívny, či už katetrový alebo chirurgický výkon na spriechodnenie srdcových tepien, na nápravu poškodených srdcových chlopní, ktoré sú buď zúžené alebo nedomykavé. Prípadne v krajných prípadoch, najťažších prípadoch sa dávajú podporné systémy srdca
alebo až transplantácia srdca. To sme si, pán primár, povedali v podstate o liečbe, keď už človek to srdcové zlyhávanie má. U nás je ale jeden taký zaujímavý faktor, že u nás sa často tento problém zisťuje až počas hospitalizácie pacienta. To znamená, ako sa vlastne diagnostikuje srdcové zlyhávanie? Ako lekár príde na to, že tomuto človeku zlyháva srdce? Áno, srdcové zlyhávanie optimálne diagnostikuje kardiológ, prípadne internista, ale myslím, že je to aj plne v kompetencii praktických lekárov. Základom je poctivá anamnéza, rozobrať symptómy, dýchavicu, opuchy, únavu, nevýkonnosť. Ďalej, z povinných vyšetrení, fyzikálne vyšetrenie, popočúvať, prehmatať pacienta, natočiť elektrokardiogram, röntgen hrudníka, laboratórne vyšetrenia, krvný obraz, biochémia, moč, ultrazvuk srdca, ktorý nám odhalí štrukturálne a funkčné abnormality srdca. A z tých laboratórnych parametrov by som rád zdôraznil hormón srdcového zlyhávania, natriuretický peptid, ktorý býva vysoko pozitívny u pacientov so srdcovým zlyhávaním. A v prípade, že ultrazvuk srdca a ten hormón sú negatívne, tak je minimálna pravdepodobnosť, že máte srdcové zlyhávanie. Čiže v podstate máte ukazovateľ toho, že tomu pacientovi zlyháva srdce, dokonca takýto naozaj veľmi priekazný, že môžete na základe toho povedať, takže áno, tento faktor je zvýšený, je to tak? Nie je to úplne tak. Nie? Nie. Nie je to zlatý grál. V medicíne je všetko možné, lebo je ženského rodu a tým pádom ani vysoká hladina tohto parametra automaticky nehovorí o tom, že máte srdcové zlyhávanie. Je to jeden z kamienkov v mozaike, ale vysokú cenu má najmä negatívna hodnota, ktorá teda zodpovedne vylúči, že toto ochorenie nemáte. Ale ešte stále nie sme na konci s tou diagnostikou. Tieto všetky neinvazívne metódy, ktoré som vymenoval, nestačia. U väčšiny pacientov sú potrebné aj ďalšie metodiky. Z tých zobrazovacích CT vyšetrenie srdca, magnetická rezonancia srdca, prípadne scintigrafia, rádioizotopové vyšetrenie srdca. Alebo potom je potrebné urobiť invazívne vyšetrenia, najmä tzv. Koronarografiu. To je röntgenové vyšetrenie po podaní kontrastnej látky, ktoré vám povie, či máte alebo nemáte významne zúžené alebo uzatvorené niektoré srdcové tepny. Ďalej môže byť potrebné urobiť endomyokardiálnu biopsiu, to znamená odobrať vzorky srdcového tkaniva a vyšetriť ich napríklad na to, či je alebo nie je prítomný zápal srdcového svalu. Čiže tam sú tie vyšetrenia naozaj dosť zložité, je ich dosť veľa. Ja som sa dostala k takému zaujímavému údaju, že až 10% pacientov so srdcovým zlyhávaním u nás počas tej hospitalizácie zomiera. Prečo je to tak? Dokonca je to vyšší počet úmrtí, než je po mozgovej mŕtvici alebo po infarkte. A myslím, že po mozgovej mŕtvici je dvakrát menej a po infarkte je trikrát menej ako pri srdcovom zlyhávaní. Prečo? Prečo títo pacienti takto odchádzajú? Je to bohužiaľ presne tak, ako ste povedali. Napriek enormnému pokroku, ktorý nastal za posledných 20-30 rokov v manažmente srdcového zlyhávania, stále nám zomrie nie 10, ale 13% pacientov počas hospitalizácie na srdcové zlyhávanie. To sú údaje z roku 2020 z Národného centra zdravotníckych informácií. Pre porovnanie, na akutný infarkt myokardu zomrie 6% všetkých hospitalizovaných, to znamená dvakrát menej. A tá vysoká úmrtnosť na srdcové zlyhávanie, to je v podstate daň za úspech akutnej medicíny. Za posledných 20-30 rokov sa enormne zlepšili napríklad výsledky na akutný infarkt myokardu. Pred 30 rokmi zomieralo na infarkt 30% hospitalizovaných, dnes iba 6% v úvodzovkách. To znamená, že je slušná šanca, že to človek prežije. To je veľká šanca, ak príde zavčasu, že to prežije. Postupne, čo sa týka srdcového zlyhávania, prichádzali do praxe nové a nové lieky. Oni dosiahli enormne dobré výsledky. Redukovali úmrtnosť a potrebu hospitalizácií až o 20-25%. Ale napriek tomu tie reziduálne, ostávajúce rizika sú stále veľmi vysoké. A najmä, ak si to vezmete, čo je len v strednodobom horizonte 5 rokov, tak prognoza srdcového zlyhávania je veľmi zlá. Do 5 rokov zomrie každý druhý človek so srdcovým zlyhávaním od stanovenia diagnózy a po 10 rokoch od stanovenia diagnózy žije už iba 10% ľudí. Čiže to je to, čo sa týka úmrtnosti. Rovnako
prognóza, kvalita života pacientov je zlá. Tí ľudia vyžadujú rehospitalizácie. Čiže sa opakovane vracajú. Oni v hantierke sa volajú, že sú frequent flyers. Oni sú častí letci. Len oni bohužiaľ nelietajú do dovolenkových destinácií. Oni lietajú na interné oddelenia a kliniky. Podľa ktorý do neba hotel, no. Bohužiaľ áno, lebo až podľa dát zo zdravotnej poisťovne Union za minulý rok 15% pacientov vyžaduje rehospitalizáciu do 3 mesiacov a do roka až 30% pacientov, čo sú veľmi vysoké čísla. No a hovorí sa tak, že po 4. 5. rehospitalizácii vaša šanca na prežitie je už veľmi zlá, lebo po každej hospitalizácii to srdce sa nevráti úplne do normálneho stavu. Vždy si berie so sebou nejaký handicap a postupne v tej krivke výkonnosti pacient klesá a klesá. No a prečo je tomu tak? Je to predovšetkým prioritne vek. Povedali sme, že tí pacienti sú väčšinou geriatrického veku nad 60 rokov. Majú vysokú mieru komorbidít, pridružených ochorení. Napríklad 30-35% z nich má cukrovku. 90% má vysoký krvný tlak. Minimálne 60% vysoký cholesterol. Sú obézni, majú zlé obličky. Pridružené onkologické ochorenie. Ďalej, tá zlá prognóza odráža aj samotný negatívny vývoj základného ochorenia, pretože je spôsobené množstvom patofyziologických mechanizmov a ovplyvniť každý jeden z nich je nesmierne ťažké. Čiže to je v podstate naozaj taký komplexný proces, ale dá sa povedať, že zarábame si naň v podstate našim životným štýlom, tým, ako žijeme. A tým, ako žijeme možno v tomto veku. Ja som teraz nedávno zachytila také údaje, že na Slovensku je problém dostať do ambulancii lekárov mužov v produktívnom veku, že sú to takí v úvodzovkách rezistentní pacienti, ktorí k tomu lekárovi odmietajú ísť, alebo idú k nemu naozaj už keď im je veľmi zle. Môj otec je kardiológ a on hovorí, že keď vidí pacienta, muža v produktívnom veku, ktorý príde, tak veľmi spozornie, lebo povedal, že tomu človeku určite niečo je. Že muži nechodia len tak. A aká je vaša skúsenosť s mužmi v produktívnom veku? Sú to naozaj tá najrizikovejšia skupina, ktorá sa najťažšie ovplyvňuje? Pravdepodobne to súvisí s takým prežívajúcim konceptom, že muž je ten, ktorý má zarobiť a má sa postarať o rodinu a zrejme to tí muži nesú v sebe, že nemôžu si dovoliť zostať na penke, nemôžu chodiť po x vyšetreniach a lekároch. Možno niektorým to nedovolí ich hrdosť a predstava, že musí byť prototyp zdravia, najmä voči žene. To je zo strany pacienta, ale zo strany organizácie zdravotného systému máme veľký problém. Na jednej strane dobrá správa pre pacientov je tá, že všetky základné lieky srdcového zlyhávania, všetky invazívne diagnostické, terapeutické výkony sú bez problémov na Slovensku dostupné a tá dostupnosť, trúfam si povedať, nie je o nič horšia ako v naozaj bohatých západných krajinách. V čom vidím ja veľký problém je výrazné poddimenzovanie ambulantnej sféry. Máme oveľa menej kardiologov v ambulancii, ako by sme potrebovali, internistov samozrejme takisto. Odhaduje sa, že máme ich 4 až 5 krát menej, než by ich malo byť. A vyplýva z toho potom fakt, že pre pacienta je veľmi veľký problém sa dostať do kardiologickej ambulancie, aby ho niekto zobral, pretože všetci sú už plní a nových pacientov je problém zobrať do dispenzára. No toto je naozaj problém, ktorý je asi naozaj vo viacerých odvetviach tejto ambulantnej starostlivosti u nás. Vidíte z toho nejaké východisko? Že nám tých kardiológov teda toľko to chýba? Chýbajú nám pediatri. Nedávno tu bola pani doktorka Prokopová. Hovorila, že takisto je obrovský problém, väčšina je v dôchodkovom veku. Ako je to u kardiológov? Ja vám dám otázku. Mali ste tu niekedy človeka z ministerstva zdravotníctva, z riadiacich organizácií? A ak áno, povedal vám niečo na túto tému? No tu ešte nie, ale každopádne je to výzva, že môžeme sem takéhoto niekoho zavolať. Určite. Áno, lebo obávam sa, nie som naozaj kompetentný vám na to odpovedať, že ako
vyriešiť situáciu, ako navýšiť počet kardiologov. Tí lekári nám chýbajú jednak preto, že oni odchádzajú do zahraničia. Pozrite sa, je enormný záujem o štúdium na českých lekárskych fakultách a 90% z nich ostane pracovať v Čechách. Chodia pracovať do západných krajín, takže je zrejme motivačný problém, prečo lekári nám neostávajú na Slovensku. Ak aj ostanú, tak zatestujú z kardiológie a majú potom veľkú tendenciu dostať sa do najšpičkovejších ústavov. To je Národný ústav srdcových a cievnych chorób v Bratislave, Stredoslovenský a Východoslovenský ústav v Banskej Bystrici a Košiciach, prípadne iné invazívne pracoviská. Ale je veľký problém udržať atestovaných kardiologov na interných oddeleniach, klinikách, povedzme v okresných nemocniciach. Bohužiaľ, je mnoho okresov na Slovensku, kde nemáte jedného jediného kardiologa. Skutočne je to tak, toto je naozaj akože vážny problém. A čo sa týka tých pacientov, dá sa povedať, že pribúdajú ľudia, ktorým zlyháva srdce? Ako pribúda ľudí s chronickým srdcovým zlyhávaním? Určite áno. A ešte raz poviem, že srdcové zlyhávanie do veľkej miery je daň za úspech akutnej medicíny. Tí ľudia nezomrú v takej vysokej miere na akutné srdcové ochorenie, ako v minulosti prežívajú infarkty. Napríklad dožijú sa preto vyššieho veku a tým pádom majú pred sebou dostatočne veľa rokov na to, aby sa manifestovalo srdcové zlyhávanie. Lebo to srdcové zlyhávanie to nie je samostatná choroba, to je syndrom. To je finálny stav, do ktorého vyústia prakticky všetky závažné srdcové ochorenia. Ako ste na začiatku povedali, tak na ochorenia srdca a ciev zomrie každý druhý človek na Slovensku, 52%. Napríklad na onkologické ochorenie zomrie pätina, 20% všetkých Slovákov. A len necelých 30% ľudí na Slovensku zomrie na ochorenia všetkých iných orgánových sústav. Pritom sa paradoxne, ako nepoznám človeka, čo by sa bál, že mu zlyhá srdce, alebo by sa bál infarktu. Väčšinou sa ľudia boja rakoviny, alebo naozaj proste týchto nejakých iných rôznych ochorení. Ale je to skutočne tak, že na ten srdcovo-cievny systém by sme naozaj mali zamerať tú svoju pozornosť a mali by sme pravdepodobne žiť tak, aby sme si ošetrili a aby nám to srdce vydržalo naozaj aj do toho dôchodku a aby sme keď sa budeme mať dostať k nejakému kardiologovi a nebude to možné, tak aby sme sa postarali aspoň sami o seba. Ale je to tak teda, že človek by mal k tomu lekárovi ísť, aj keď tam bude teda nejaký čas na toho špecialistu čakať. Ešte som sa chcela opýtať možno pre ľudí, ktorí to pozerajú, teda keď sme štyridsiatnici, sú ľudia, ktorí nežijú zdravo, tak ich to možno čaká. Ale čo ľudia, ktorí majú napríklad rodičov, ktorí tieto príznaky majú a naozaj, že nepodceniť to a nepripísať to nejakej starobe alebo tomu, že už ten môj rodič nevládze, proste je to tak, neuspokojiť sa s tým, ísť k tomu lekárovi. Určite áno, jednak nesnažiť sa skotomizovať tie symptómy, to znamená tváriť sa, že som mŕtvy chrobak a nič nevidím, notabene, ak ide o pacienta v geriatrickom veku, tak je najvyšší čas, aby sme ho dostali k lekárovi, aby bol poriadne vyšetrený, lebo naozaj, ak dostane adekvátnu diagnostiku, adekvátnu terapiu, tak je vysoká šanca na to, že jeho stav sa minimálne zlepší. Na druhej strane, netreba sa snažiť zahrať tie symptómy do autu. Môže nastať teoreticky situácia, že závažné symptómy srdcového zlyhávania nie sú rozpoznané, môžu sa mylne pripočítať iným diagnózam, napríklad dýchavica. Môže sa pripočítavať ochoreniam plúc, čo je chronickej obštrukčnej chorobe plúc, astme, bronchie, ale obezite. Alebo fajčí. Je populárne napríklad opuchy medzi pacientami pripočítavať krčovým žilám, únavu priraďovať štítnej žľaze alebo považovať za nešpecifický symptóm. Suma sumárum, každý z nás sa toho lekára bojí, ja takisto. Každý z nás nechodí rád k lekárovi, ale keď raz nastane proste tá hranica, keď je evidentné, že niečo sa deje, tak si treba uvedomiť, že je to síce nepríjemné, ale treba to absolvovať, lebo moja šanca sa potom podstatne zvýši. Jednak čo sa týka prežitia a jednak samotnej kvality života.
Pán primár, ja vám veľmi pekne ďakujem za návštevu a na všetkým želám, aby nám srdce dlho vydržalo zdravé a aby sme sa o starali tak, ako si zaslúži. Ďakujem pekne. Ďakujem za pozvanie.